Tak mňa len teraz tak napadlo, keď ste pán Lasica hovorili o tom židovskom zbojníkovi, rabinovi Hudovi, že je taký zbojník Zoro. Áno, áno. Pomstiteľ, že možno... Zoroslav Kolár. Už sedí, áno. Tento zbojník už sedí. Hej. Tak ma len tak napadlo, že možno Maďari by takto mohli mať svojho, že Zolo. Jaj, aha. Zolo pomstiteľ. Zolo pomstiteľ je dobré. Z toho ide strach. Zolo pomstiteľ. Bože, my máme... Paderčne, Zolo vidiaz. Zolo.